Čauko, resto, tresto, to som ja, Marcel. Potreboval by som zasadiť 27 000 zemiakov, len nemám kde. A dostal som echo, že sa to dá na tvojom pozemku za barákom. Ja by som prišiel zajtra opäť 40 aj s traktorom a vlekom, že by sme to tam rozkopali. A nie ja o 7 nech sa už sadím a bazén by sme dali asi do piče, nech tam zasadím ešte hrať. Potreboval by som zasadiť 27 000 zemiakov, len nemám kde. A dostal som echo, že sa to dá na tvojom pozemku za barákom. Ja by som prišiel zajtra opäť 40 aj s traktorom a vlekom, že by sme to tam rozkopali. A nejako 7 nech sa už sadí a bazén by sme dali asi do piče, nech tam zasadím ešte raz. Vieme, by si z toho dostal nejaké forinty, pracovníkov mám, aby to sadili. Ty by si mohol natiahnuť stereo vonku, nech nám hrá aspoň nejaká muzička.